Cestovanie vlakom, prímestským autobusom aj mestskou hromadnou dopravou je od štvrtka 1. augusta jednoduchšie. Obyvatelia Turca s dopravnou kartou a predplatným časovým cestovným lístkom na 30, 90 alebo 365 dní môžu jazdiť verejnou osobnou dopravou výhodnejšie vďaka integrovanému dopravnému systému Žilinského samosprávneho kraja. S integrovaným dopravným systémom už majú skúsenosti cestujúci v Žiline, v Rajeckej doline, Bytči, Kysuciach a v Terchovskej doline. A tak som rada, že okresy Martin a Turčianske Teplice sú už tiež jeho súčasťou. Integrovaný dopravný systém Žilinského kraja bude zahŕňať aj novú mestskú zónu, ktorá pokrýva mesto Martin a prilahlé obce. Tiež budú integrované mesta Vrútky, Turčianske Teplice a Turany. Viete o tom, že od 1. augusta je zavedený integrovaný dopravný systém? Áno, viem o tom. Nie, nemám ešte zatiaľ. Nepočula som. Viete aj, čo pre vás znamená? V prvom rade pre mňa ako doprovod s deťmi, že môžem ísť síce za poplatok 45 centov, ale môžem ísť aj so 6 deťmi. Takže a ako dôchodcovia máme zľavnené, čiže zadarmo cestovné. Ja som spokojná. Ja už som dôchodkyňa, takže ja mám už zľavnený lístok, takže mne to vyhovuje, samozrejme ako každému dôchodcovi, ale neviem, čo to znamená pre tých ostatných. Benefitom integrovaného dopravného systému je flexibilnejšie cestovanie vďaka jednému prestupnému lístku na rôzne druhy verejnej osobnej dopravy. Integrovaný dopravný systém dáva slobodu cestovania držiteľom časových lístkov. Môžu slobodne cestovať v predplatených zónach. Kdekoľvek a kedykoľvek, po Kysuciach a Hornom Považí, už aj v Turci. Tento rozvoj prináša rozšírenie dopravného systému o región Turiec, čím sa zvýši dostupnosť a pohodlie cestovania pre obyvateľov a návštevníkov tohto regiónu. Práve pripojením Turca sa systém nielen výrazne rozšíri, ale výhody lacnejšieho cestovania pocítia aj všetci, ktorí pravidelne cestujú za prácou medzi Martinom a Žilinou. S integrovanými predplatnými cestovnými lístkami je možné cestovať ľubovoľne autobusmi, vlakmi a aj MHDčkou v Martine, Žiline, Čaci či Kysuckom Novom Meste. Pri kúpe predplatného cestovného lístka potrebuje cestujúci bezkontaktnú čipovú kartu s fotografiou niektorého z piatich zapojených dopravcov. Obyvatelia Turca si prvýkrát predplatný časový lístok u vodiča nemôžu zakúpiť. Je potrebné navštíviť klientské centrum alebo využiť e-shop. Rozšírenie integrovaného dopravného systému Žilinského kraja je súčasťou dlhodobého plánu na zlepšenie a integráciu verejnej dopravy v Žilinskom kraji. Tento krok prinesie ešte viac možností pre pohodlné, efektívne a cenovo dostupné cestovanie pre všetkých obyvateľov a návštevníkov regiónu. Zvýhodnené cestovné je nielen pri kúpe predplatných cestovných lístkov podľa vybraných zón, ale aj pri kúpe denných lístkov. Lacnejšie môžu cestovať rodiny s deťmi počas víkendov a sviatkov. Novinkou je jednorazový denný prestupný integrovaný cestovný lístok v mestskej zóne Martin a 24-hodinový alebo 72-hodinový prestup vstupný sieťový cestovný lístok, platný vo všetkých zónach Žilinského kraja. Cestujúci MHDčkou budú mať možnosť zakúpiť si jednorazový elektronický cestovný lístok aj prostredníctvom mobilnej aplikácie. Toto je len doplnok, aby ľudia, keď nemajú hotovosť alebo nemajú dopravnú kartu alebo nechcú platiť bankomatovú kartu, tak majú možnosť zaplatiť touto aplikáciou lacnejší cestovný lístok, ako je doplnkový predaj u vodiča. Aplikácia by mala byť k dispozícii klientom na stiahnutie a inštalovanie do mobilného telefónu už o pár dní. Táto aplikácia bude v podstate fungovať na systéme registrácie do Ubianu. A na základe tejto registrácie musí užívateľ zadať svoju e-mailovú adresu, heslo. Systém vyhodnotí, či e-mailová adresa funguje, potom pustí ďalej. Ak prebehne registrácia, následne si bude možné vybrať si spôsob platby cestovného lístka. Bude to s platobnou kartou cez platobnú bránu banky, kde minimálna výška toho nákupu sú 3 eurá. Alebo teda prostredníctvom aplikácie Ubian, kde má zobrazený nejaký kredit a môže si tieto lístky nakupovať tejto aplikácii. Po platbe bude lístok platný okamžite. Pred nástupom do autobusu ho teda musí mať klient už zakúpený. Aplikácia vygeneruje jedinečný QR kód, ktorý cestujúci priloží na čítačku u vodiča. Zobrazí sa aj cestujúcemu, aj vodičovi, že je to platný cestovný lístok, alebo ak je ten nejaký problém, tak sa zobrazí, že ten cestovný lístok platný nie je.
platnosť tohto cestovného lístka je štandardne 60 minút. 3 minúty pred koncom platnosti lístka dostane cestujúci upozornenie, že mu končí tento elektronický cestovný lístok. Elektronické cestovné lístky zakúpené cez aplikáciu sa nebudú prikladať pri vstupe do autobusu na miesto, kde sa prikladá dopravná karta. Pri nástupe do vozidla v pravej hornej časti strojčeka je čítačka QR kódov. Aplikácia vygeneruje QR kód a na základe toho rozpozná a načíta mu ten cestovný lístok. Na takto zakúpený cestovný lístok bude možný prestup v rámci 60 minút. Cestujúci nástupe do ďalšieho vozidla, takisto si označí tento cestovný lístok, čítačka načíta QR kód a postupuje ďalej do autobusu a vidí, aká je jeho ešte koľko mu zostáva čas na cestovanie. Okrem 60-minútového lístku sú v ponuke aj ďalšie vybrané druhy bez zľavy, a to na základe aktuálne platnej tarify pre MHD. Cestujúci si cez túto aplikáciu môže zakúpiť 60-minútový základný cestovný lístok v hodnote euro 20, 24-hodinový cestovný lístok v hodnote 4 eurá a 3-hodinový dovozný lístok vo výške 40 centov. Kontrolu budú vykonávať revízori prostredníctvom revízorskej čítačky. Oni si načítajú a vedia, čo je to za lístok, kedy bol kúpený, u akého dopravcu, akú má platnosť a dokedy ten lístok platí. Aplikácia bola koncom júla spustená do testovacej prevádzky a aktuálne prebieha jej vyhodnocovanie. Martinský dopravca bude informovať o jej zavedení do praxe pre verejnosť prostredníctvom svojej webovej a facebookovej stránky. Aplikácia bude spustená v priebehu budúceho týždňa. Je teraz v testovacej prevádzke vnútorne uzatvorená pre dopravný podnik, takže ju testujeme. Nebola spustená preto v čase integrácie, nakoľko je viac zúčastnených dopravcov v IDS-ke a nie všetci mali ešte vyhodnotenú túto testovaciu prevádzku. Výbor Matice slovenskej vyhlásil celý rok 2024 za rok slovenských žien v národnom hnutí. Stalo sa tak z nehynúcej úcty, nesmiernej vďaky a stálej spomienky na pamiatku národno uvedomelých Sloveniek. Takých poznáme z histórie viacero. No vo štvrtok podvečer sa pred sídelnou budovou Matice slovenskej konalo slávnostné podujatie spojené s odhalením bronzovej busty vôbec prvej ženy, národnej dejateľky Aničky Hurbanovej-Jurkovičovej. Známa to národná činovníčka, zakladateľka Slovenského divadla, ale treba povedať, že aj národná aktivistka a súčasť tretej vlny národného obrodenia, teda tej najslavnejšej Štúrovcov. Bola krásna, hrdá, emancipovaná, vzdelaná a odvážna. Mnohým ženám ukázala smer. Anička Jurkovičová, neskôr Hurbanová, sa stala vernou ženou slovenského národa, ktorá sa stala vzorom a nepísanou bojovníčkou za práva žien. Je mi cťou, že môžem vzdať poklonu ako žena žene. Anička Jurkovičová sa narodila a žila čas svojho života v okrese, z ktorého ja sama pochádzam, a to z Nového Mesta nad Váhom. Ďakujme Pánu Bohu za to, že v našej histórii máme takých velikánov, ku ktorým nesporne patrí aj Anička Jurkovičová a jej život. Pretože to nie je len jej profesionálna kariéra herečky, budovanie národného povedomia, ale aj poctivá výchova detí, ktorých mala až 9, a udržiavanie zdravej rodiny, ktorá je základom našej spoločnosti. Bola tu pre slovenský národ, je tu a želajme si, aby tu bola aj pre budúce generácie. Vzdávame hold jednej z najvýznamnejších osobností našich dejín, do ktorých sa zapísali a ktoré písali slovenské ženy. Doteraz my slovenské ženy to v rámci určitých oblastí života nemáme najjednoduchšie. A preto je veľmi dôležité, aby sme si pripomínali práve také osobnosti, akými boli napríklad Anička Jurkovičová, Hurbanová. Som dcérou učiteľa v Sovotišti v Mijavskom kraji. Narodila som sa 6. apríla 1824. A doma ma nevolali inak ako Anička Prepelička. Viete prečo?
Pretože som neustále pobehovala po dome ako zdivená. Ono nie je to v skutočnosti len účelové spomínanie na minulosť alebo účelové vrácanie sa do dejinných udalostí. Je to vlastne kritické zhodnotenie, pozitívne, možno niekedy aj negatívne, ale s tým, aby sme sa poučili do budúcnosti. Takže je to taká syntéza vedomostí a tieto informácie môžu pomôcť mladým ľuďom, keď oni budú vo významných, nielen podnikateľských, možno politických, kultúrnych alebo vedeckých postoch. Tak myslím si, že taká plnohodnotná mladá osobnosť alebo rozvíjajúca sa mladá osobnosť na Slovensku nemôže opomenúť niečo také, ako boli významné národovky, niektoré toľko obetovali a niekedy veľmi pohnutých časoch pre slovenské národné hnutie, alebo si musíme uvedomiť, že to prenasledovanie v niektorých prípadoch nebolo žiadne platonické ani politické, ale bolo to silné represívne akcie voči viacerým rodinám a tie ženy tam zohrali veľmi významný prvok aj obrany, aj by som povedal aktivizačný. Od 1. novembra vstupuje do platnosti nová regulácia parkovania týkajúca sa mestskej časti Martin Stred. Hlavným cieľom je, že vo všetkých parkovacích zónach bude nutné mať zaplatený parkovací lístok alebo mať platnú zónovú kartu. O nové typy parkovacích kariet môžu obyvatelia žiadať od 1. augusta. Dovtedy sa môžu registrovať. Nová regulácia zvýhodňuje obyvateľov mesta Martin s trvalým pobytom. Martinská parkovacia spoločnosť spustila v polovici júla aj novú webovú stránku, kde nájdete všetky potrebné informácie k zavedeniu noviniek v parkovaní, ako aj prehľad aktuálnych cien a poplatkov za parkovanie. Krajské riaditeľstvo policajného zboru v Žiline informuje o obmedzeniach a uzávere vyťaženého úseku cesty medzi Strečnom a Dubnou skalou. Od 5.8. do 25.8.2024 budú prebiehať sanačné práce na skalnom brale nad cestou číslo 1.18 Strečno. Z tohto dôvodu bude v tomto úseku premávka obmedzená do jedného jazdného pruhu alebo bude cesta úplne uzatvorená. Počas týždňa bude doprava riadená čiastočne cestnou svetelnou signalizáciou, okrem víkendov, kedy bude úplná uzavierka tejto komunikácie, a to v sobotu od 7. hodiny do nedele 19. hodiny. Výnimkou je sobota 10. augusta, kedy začne úplná uzavierka až o 14. hodine z dôvodu intenzity dopravy a predpokladanej tvorby kolón apeluje polícia na cestujúcu verejnosť na využívanie obchádzkových trás, ktoré budú vyznačené dopravným značením. My budeme v tomto úseku a v prípade potreby budeme premávku usmerňovať. Multifunkčné a športové ihrisko, workoutová zóna či grilovací kútik, aj takáto nová moderná oddychovo-relaxačná zóna môže pribudnúť v mestskej časti Ľadoveň, nedaleko mosta pre peší vo vnútrobloku medzi ulicami Lermontova, Majakovského a Ševčenková. Stačí sa bezplatne zaregistrovať na nižšie uvedenom linku, súťažiť a každých 24 hodín až do 1. septembra venovať mestu Martin jeden hlas. Lidl Čistinka je mestský park tvorený zo štyroch prepojených modulov. Každý jeden má svoju funkciu a spolu tvoria kompaktnú zónu, ktorá pokrie potreby obyvateľov všetkých vekových kategórií. Jeseniová lekárska fakulta Univerzity Komenského v Martine si v týchto dňoch pripomína 55. výročie samostatnosti. Potreba založiť ju vzišla zo skúsenosti lekárov, ale aj pacientov, ktorí upozorňovali na to, že zdravotná starostlivosť je v niektorých regiónoch Slovenska personálne nedostatočne zabezpečená. Odborná komisia zvolila ako najvhodnejšiu lokalitu pre vznik novej lekárskej fakulty práve mesto Martin. V septembri 1962 bolo v Martine zriadené detašované pracovisko lekárskej fakulty v Bratislave pre študentov všeobecného lekárstva od 4. ročníka štúdia. Po vybudovaní zázemia sa následne počítalo so zriadením samostatnej lekárskej fakulty spoločne s fakultnou nemocnicou. Lekárska fakulta Univerzity Komenského zo sídlom v Martine bola zriadená na základe vládneho nariadenia, ktoré nadobudlo účinnosť 21. júla 1969.
Výbornou voľbou pre prázdninujúce deti a samozrejme aj ich rodičov sú denné letné tábory. Ich ponuka je v Martine naozaj pestrá a veľkej obľúbe sa teší aj denný aktív tábor, v ktorom si na svoje prídu všetky deti, ktoré sa rady hýbu a trávia čas von na čerstvom vzduchu. Je taký multišportový, že každý deň tie decka robia niečo iné. Korčulujú, ako teraz vidíme, majú hry s kinbalom, to je taká obrovská lopta. Hľadajú podľa mapy nejaké svoje vecičky a zajtra budú bicyklovať a tak ďalej. Takže každý deň nejaký iný šport. Keďže všetkým z aktív tímu záleží nie len na tom, aby sa deti hýbali, ale aj sa niečo nové naučili, okrem rôznych športových a zábavných disciplín, súčasťou denného tábora boli aj vzdelávacie aktivity zamerané na spoznávanie histórie či kultúry nášho regiónu a rôznych osobností. Okrem toho na svoje si prišli aj malé umelkyne či umelci, ktorí si po športovaní takto odýchli, a to ani nehovoriac o zážitku pre malých milovníkov adrenalínu. Mne sa veľmi páči straviť týždeň ako veselo. A je tu veselo, alebo je to aj trošku ťažké? Predsa na korčuliach, na bicykli, stále byť v pohybe? Mne sa páči byť stále v pohybe. Fakt? Uh-huh. Mne to nevadí, lebo ja som na to zvyknutá. Je to pekné tu byť. Uh-huh. Je tu zábava strašne. Robím tu same šantivé veci. Šantivé veci. Teraz si... kamarátkou. Teraz si na kolobežke, máte tu bicykle, máte tu všetko. Tebe nevadí, že sa celý deň iba takto hýbete, že neoddychujem? Mne to nevadí. Pre mňa je to ako keby zábava. Uh-huh. A čo vás ešte čaká počas celého týždňa? Vieš, alebo je to vždy pre vás také prekvapenie? Je to ako pre nás také zabavné a nové. Ja si myslím, že deti sa hýbať chcú, ale nechce sa rodičom. Čiže je to o tom zobrať tie deti, sa s nimi voziť, sa s nimi prejsť. A na to, keď možno niektorí aj chcú, rodičia nemajú dneska v tejto dobe na to čas. Čiže na to sme my, že možno suplujeme trošku tie pohybové aktivity za rodičov. No. Aké je to ukočirovať taký počet detí? Už sila zvyku, takže už to celkom ide. Nás je hodne, v podstate aj teraz sme tu 5 na 35 detí, takže je to celkom bezproblémové. Nemám tu zatiaľ kamarátov, ale mám tu jednu kamarátku, ktorá išla so mňou a je moja suseda. Takže je ti tu perfektne. Áno. Nemám úplne nových kamarátov, ale som tu so sesternicou. A na tých dospelákov, ktorí na vás dávajú pozor, hovoríš čo, akí sú? Milí. My ideme od začiatku do konca leta, takže v podstate začali sme už hneď prvým letným týždňom a končíme až posledným. Čiže každý týždeň niečo iné. Mali sme loptový tábor, ideme mať prespávací tábor a tak. Takže každý týždeň niečo. A vo vašom prípade nejaká dovolenka, nejaký oddych? V júni a v septembri. Majáles, Miro Jaroš, legendárny tým či vydarená novinka s názvom Lemon Fest, kde sa predstavili interpreti ako Horkýže Slíže, Helenine Oči, Iné Kafé Rytmus, Myself a mnohí iní. Ďalej tradičný letný festival Horia Mesto, v rámci ktorého si prišli na svoje milovníci filmov, cestovania, hôr a dobrodružstva. Ale aj najväčšie hity legendárneho Karola Duchoňa v rámci muzikálu s názvom Na srdci mi hraj. Toto všetko už má aktuálne za sebou Martinské Amfiko, no pred sebou chuťovky, ktoré naozaj stoja za to, napríklad už v piatok 9. augusta. Naše amfiteáter pocti svojou návštevou kapela Olympik, kde predvedú svoju skvelú show. No a leto budeme uzatvárať koncertom spevačky Sima a 29. augusta cez štátny sviatok my budeme samozrejme otvorení a navštívi nás opäť Lucie Bíla s orchestrom Petra Malaska. Zrejme vás to veľmi teší, že naozaj, že sem chodia také legendy, ako je Olympik, tým Lucie Bíla a mnohí ďalší. Áno, hovorím, určite nás to teší. Je to aj taká tá mravenčia práca a vzťahy s organizátormi za tie roky a preto si s obľubou vyberajú náš amfiteátor, pretože vedia, že tu dostanú všetky služby, dostanú kvalitné zázemie a tak preto sú aj radi u nás. V Amfiku si však na svoje prídu nie len milovníci hudby a koncertov. Toto prostredie je ako stvorené na romantiku vo dvojici pod hviezdami alebo s priateľmi či s deťmi pri dobrom filme alebo rozprávke. Aj premietanie filmov má v amfiteátri svoje čaro a v Martine sa stále teší obľube. Áno, samozrejme, je to dlhoročná mravenčia práca, nie len marketingová, ale človek musí mať pripravené aj služby, aj dokonalé areál a sme radi, že pre mnohých Martinčanov je práve
práve leto letom, kedy cez deň idú na naše kúpalisko a večer ich potom vidíme tu v amfiteátri, či už s deťmi alebo páriky, takže nás to teší, že si nájdu aj cestu, nakoľko premietame denne, vtedy keď nie je žiadna akcia, tak premietame denne. V júli premietame o 21.30 a v auguste o 21.00. Áno, chystáme sa aj na to premietanie nočné. Myslím, že to je výborné, toto mať Martine. Môžeme byť šťastní, Martinčania. No, tak to skôr, keď som bol mladší, ale možno prídem. A chodíš aj na premietanie filmov? Áno, áno. Aký film si videl naposledy? Milo som videl Garfield. Akurát som teraz hovorila, že som tu na dlho nebola, iba na filmoch. Uh-huh. A kedy ste boli naposledy na filme? Na filme, ježišmarja, neviem, 20 rokov dozadu. Určite nejaký film, určite ma zaujme a bude to nová príležitosť niečo vidieť.